Zdravím vás na PUBG špeciálne Hello neighbor, nejaký tu nový, ale tu mal by tu byť, guys, aha, mám tu niečo robiť. Toto je Roblox minihra a máme tu ako Freddy Fazbear a FNAF a on veľmi rýchlo beží. A to je vraj, že to je veľký bug. Kámo, to bolo super. Čo máme? Aha, remove game, toto dobre. Tak, dobre. Čo tu? Ľudia, to čo je tá typka? Ahojka. Musím rýchlo behať. Halo, typek. Oh my gosh! No dobre. Ale tu máme tu ujsť proste. On vie rýchlo bežať. Aj prečo je to? Aha. Kámo! Dobre, poď sem. Halo, typek. Halo, typek. Typek z GG, ale... What the fuck? Oh my god. Ľudia, to je reálne hrozné. Ale asi mi ujsť. Jak na pastu tam bol! Jak na pastu vám poviem! Jak na pastu tam bol, počkaj. Naspäť. Kde je kľúč? King Core. Dobre. Zase mi nedá pokoj! Daj aspoň kľúč. Ukneme. To máme. A je to drop. Jaj! Ťažko. Jak to mám zobrať do ruky? Neviem. Kým? Hej! Typka som tu, proste, že som tu. Drop. Backspace. Čo? Ok, ľudia, to je veľmi ťažké toto. Dobre, si vezmeme magnet. Dobre, máme magnetik. Zase na pokoj! On veľmi rýchly. My nie sme až taký rýchli. Vidíte, jak on puk? Vidíte, jak on letí? Debil. Daj pokoj. Daj pokoj ľuďom. To je aký bug. Daj pokoj ľuďom. Opatrne. Sneaky picky like. Dobre, mi stávam pri správe niečo. Kamo. Mám teraz zobrať. Kamo. S Ečkom asi. Kamo stojí. Sme to toto. Dobro namierim. A. Kámo, ja chcem to tak zobrať. Jaj! Počkaj, ja tomu chápem, musím dať toto šparátko, aha. Tu nie je toto šparátko. S tým tu rozbiť. Musíme, ľudia. Áno. Mal som pravdu. Oh my god. Oh my god. My gosh. To chcem dropnúť, bro. Musíme jak nejaký picky like, viete. Tam stojí. Typek. Jak na rokom. Kámo, zmizni stavať. Kámo, zmizni stavať. Áno, kámo. Nejaká sa nedá typek. Som zapukovaný. Ja som utekol ešte preč.
Kill point, máme to. Rozbijeme to a ideme. Ľudia, my práve to aj prejdeme. Opa, ideme hore. Ale chcem to nejak dropnúť. S tým sa tu dropuje. Som boss. Ja. Opa. Spaterku si zasvietím. A jak to mám dropovať teraz? Kus. Jak na parádu? Predpovediac. A tu. To on si myslí si, že zomri srandu. A on tu nedali tu ani. Pozri, akože sa tu zapugovali, more. Dobre, ideme. Chcem to nejak ešte dostať. Dobre, to je to. Tak. Hore. Tak. A tiež mám tiež, mal som ísť po ten kľúč, nie? Tak, teraz sa mám dostať. Asi s týmto tu nie, tak. Rozbiť dvere. Asi. Haj. Jaj. Ja som si to nemyslel. Otvor dvere. Otvor dvere, more. Však otvor dvere. Kikár, co tu mám dať? Kamo, what the hell? Ahoj, kde je ten kľúč? Máme nejaký kľúč vraj nájsť. Ale jak mám nájsť ten kľúč? Povedzte mi to, ľudia. Kámo, však to oni to nepre... Tu je, jaj. Som myslel... Tak, tento kľúč, jaj. Nemôže nás teraz Gali zabiť. Máme pokrk. Tak, môžeme ísť dole. Tak, pekne. No dobre, to asi sme už vyhrali, ľudia. S vami bol Bob Jinister, čau. Čau.